domo, já vás vítám s Dominikou. Čus. Zase sme spolu a ak dobre počujete, tak zase sú to nejaké blesky, hromy a neviem čo všetko. Takže dneska asi ho nepôjdeme robiť nič. Dneska by sme... Ty máš všetky veci? Hadám, hej. Tak, dneska by sme išli hľadať obsidian, tak poď ideme. Tak, ideme hľadať obsidian, lebo potrebujeme na enchant, ja už mám ako tých 37 levelov. Ty máš ozaj koľko levelov? 9. Ty si sa ale trafila. Hm? Ale asi sem do týchto, asi do týchto dolov nie, asi pôjdeme tuto, čo som, neviem v ktorom videu robil, tuto do tej diúry. Niekde tam je diera. Jimmy, kde si? No a tam by sme mali ísť. A už sem ide. Poďte moje, dobrčte. Oh fuck. Ty fucky daj jedna. Dobre. Je zneškodený. Dobre. Môžem to všetko osvetliť. Prečo ja ani na šúter neviem vyskočiť. Potom to tu niekedy asi vo skríne vykopáme. Čiže, tu som ešte nebol. Asi pojdeme hľadať do jaskyne ten obsidian. Než do branchmineu. No jo. My si si mohli všim Dominika asi niečo mal s duhou, lebo má trocha iný skin. Má trocha nafarbený. Že? I am rúžová. Aha. Ty si rúžová odkedy? Veď tvoja farba je zelená. Či? A rúžová. Lenže dneska má a fakt... A červená. A červená možno. Červená je dobrá. Červená je ružová. Dobre, ale poď do mňa, káčeme do branch mineu, lebo jen tam hľadať. Ajo. Bo tu je aj lava, takže... Akože môžeme nájsť lavu. Takže ja idem Dominika sem, ty chod zase do tohto. Najo. Ajo. Rúpol mi krompať konečne. Viete si... Zase Emerald, ježišmaria. Si z tých Emeraldov. On keď máme dedinu. No. Dedinučka. Jasné. Čo ja ani točky nedávam, čo si? Čo to je, to. Roto. Jasné. Úplne ti rozumiem. Mhm. Redstone. Hihihi. Ďalší redstone. Môžem to zakopať. Zrozkopal som česk. Ptulčku. Lapis. Lapis. Modré farbivo. To je lapis, ty modré farbivo. Čak dobre, ale ono sa to na modro sa farbí s tým. Počkaj. Za chvíľku sa k vám vrátime. Čas tej čus! Takže sme späť, trocha som mal nejaký telefónny ren. Čus! Áno, čus. Ale ja to čus. Asi nebudem zdržovať, takže to asi troška zrýchlíme. A keď niečo nájdem, čo sa tam možno... Gold, ešte som tam niekto povedal, že som našiel golda. Redstone. Ale to si ešte vykopem. Nie v timelapse, ale normálne si ho vykopieme. Kvôli nechápu, nič nemôžem nájsť. Ja som ešte našiel poradne ani diamanty, ani také nič. Tak teraz som našiel železo a tie... No gold proste som našiel teraz. Ako úrad. Tak si nejak... Zastaviš natáčanie? Takže my sa k vám vrátime za chvíľku, za tedy čus! Čus sme zase späť a ja to zrýchlím, takže... Čus!
Áno, takže čus. No dobre, takže sme späť po troška zrýchlenej časti. A Mali sme tu Dominika našla napadnutie plivienkami. Trocha... Či silverfishmi. Áno, silverfishe. Silverfishov našla. No a... Čo sa od šutrov sa drží ale ďalej. Ale Dominika, oni sa... Akože nenašli sme... Jak sa to volá? No to, proste, jak dungeon. No, ale oni, že sa spavnujú aj normálne v Extreme Hills a my sme teraz. Extreme Hills. Čiže oni sa tu normálne spavnujú. Čiže to je normálne sú to. Uhle. To sa potom vykope nejak si. A tak. A nie, tak sa nebudem kopať. Potom za kamerou to vykopáme trucha. A jo. Týba, ako ja budem dávať torčky. Aha. A vykopávať železo a to. Ty budeš vykopávať, dobre. Iba železo a tieto druhé rudy. Koul sa mi teraz nechce kopať, lebo to je veľa strašne koulu. Kokso, keby nájdeme ten obsidian, čo by sme všetko mohli urobiť? Toť otázka. My ho asi nenájdeme. Sme sami? Né, boli tu rybienky. Či silver píše. Rybienky? Čo tu je jaká ďúra, ty koksaha? To je po jakom jazyku rybienky? Po česky? Neviem. Po slovensky, ako hovoríme, po slovensky. Ako hovoríme, po maďarsky. Debil sa vožral. Svítania. Áno, na svítania. Do svítania, my nigger friend. Ježiš. Ešte len torčku, lebo... Dneska sme škole rozprávali o nejakej čiernej ruke. A všetci hneď niga. Niga. A že teraz vykopeme sa nejak na povrch. To je vole, čo? Ideme stále rovno. A sme na 12. úrovni a že... Že keby pridali do Minecraftu ako... napríklad podzemný svet alebo akože také niečo, vieš. Na ten spôsob. Obrovských červíkov. Zažínaš mi? Áno, len ja kopem aj za one, tí suroviny. Kopal železo. Áno, podzemný svet obrovský, tými červíkmi. Ó, oh, to by bolo cool. Obrovské rybenky, nie? Či suroviny? Ešte lepšie. Rybenka. Oksal, tu niečo láva? Čo ti ebe? Máš ešte krompač? No jo. No jo. Ideme už do druhého. No asi hej. No už sa mi zdá, že nič, nejak si moc toho není. Na kľukatej akože. Tu je 73. Tak more šeleso. Jedno. Ja idem.
O, jaže pečo nemôžem ísť, tak mi došiel mi Hunger Bar. A asi by som aj točil Farming Simulator, ale ešte je to v otázniku, takže ešte sa zatiaľ nevie. Do šutrov! Nie. Sparta! Tam kopaj. Chod zapršiť. Ale počkaj, teraz poviem ja kopať. No jo. Aby mi došiel krompač a ty rozsvecuj. Lebo ja už nemám akože z neviem koľko veľa na ňom. Si, už mám asi iba štvrťku. Takže asi tak. Cheleso. No. Feleso. Celé zle, celé zle, celé zle. Áno, celé zle. Ježiš, ale u nás dneska jak prší. Puší, puší, len sa leje. Anča sami z okna smeje. Áno, vieme. Mi dojde za hukorompa. Chompač. Chompačková, pani Chompačková. To bola Kropačková. Krompačková. Pani Krompačková, či neviem, tak niekto. Krompačková. Na šutre. Na Nemá. Šutre. Nemáme. Tak tak utekajme. Naš to bolo na kone. Tak na ja viem, kone. Ja, to, ja som to narčky hovoril. Nemáme. Tak utekajme. A tu bude ďalšie, Sirvel, proste sa divná fiše. Krpatá vec. A zaprčiť. Tak ma mrzky neopodla. Hey, počkaj, tu je lava, alebo čo, počkaj. Ti? Nie, to je ešte tá torčka, to má taký dosah. Myslím, že sa to presvíta, alebo niekedy tak začne presvítať. Aha, emeraldy. Prvýkrát som tomu povedal, nie smaragdy, ale emeraldy. My sme v Minecrafte, Dominika, a to vymyslel Angličan, vieš. Takže my musíme sa rozprávať po ich jazyku, domorodskom. Hančávam, chalápaň. Hančávam, ňom, ňoho. Mám hoľan, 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 hoľan. Inka vlasa jem hoľa. Mám hoľan, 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 hoľan. Ty máš aké rukavičky? Inka, čo? Fešné, čo? Aj ty chceš také. Ja nestem také rukavičky, jak máš ty. Asi, neviem. Tak povedz, nech jej to povie, alebo si popne do zadku aj jeho. Mama hovorí, že ťa kopne do zadku. Ja nemám čas. Takže máš ísť povedať, že nech ide vpreč. Nech ide domov, nech ide sem. Nech ide domov, nech ide sem. Ako si to proste povedať? Aha. Brš. No tak dobre, ja sa za chvíľku k vám vrátim, len čo, troška za chvíľku príde na tri, čus. Šťav. Takže sme späť a Dominika zase sa ulievala, za kedy som... Nieco. Nemôžeš ja ešte jeden, nemôžeš kopal, jeden ale... krompať? Nie. To je prdeli. Ja viem. Mám drevo? Nemám. Nemáš drevo? Ne. To prdele. My tu nemáme nič. To je v prdeli. Áno, to je v prdeli. Čím ideme tmavšie, čím je tu tmavšie, tak ty mám viac FPS-ok. To je zaujímavé ako. Prečo tu nič není? To není možné. Ale sme našli z diamanty nejaké. Ešte máme ešte 3 diamanty. Čas. Čo? Ešte minulé časti. Super!
Najväčší problém človeka, šutér. Koksu, tak sa míňajú rýchlo hangarbary. Tu som dal nejaké železo. Tam ešte... Fak, netrafil som sa. Trocha sa napopáme. Ty si ešte kde? Ty si ešte mi vyšiel. Počkaj. Raz, dva... No, takto presne som to chcel. Vyrobím z toho sticky. Vyrobím krompáče, 3. Áno, 3 krompáče. Tam máš jeden. Zatiaľ. Tak ja tiež ti ďalšiu robiť. Tu máš vic. Emerald. Lapis, toto, všetko tam nahačím. Za koľko končíme? Neviem. Zatiaľ sa ešte nevie. Ideme sem do tejto už? To je jedno. Tak do tejto. Nie. Ja idem do tejto. Tak najväčší pán. Jako kamka je to? No, jaká kamka je to? Očul si to? Čo? Jak Enderman keby to povedal. Ja som počul, jak sa u vás trocha riezne klepu. Čo? Som počul, že du du du. Tak vieš. A tak tu budeme sa pozrieť na Dominiku, ano. Cez F1-tku. Jak kope. Čakaj, čím I'm to sexy bolo? And I know it. Zažni mi. Čakaj, už idem. Tu sa... Cez F9-u. Nie. 90 korún mala. Veď všetci ťa chápeme. Ja viem. Ja chápe každý. Šakaj. Ja nešakám. Nikto není. Nevadí. Nešakáme my. Aha, tu je podlaha. Či... Podlaha. Tu je podlaha. Dobre, ideme ja kopať teraz. Tu je podlaha. Táta, ja viem. Ja viem, že viem. Ja viem, že ty vieš, že ona vie, že ono vie, že ty vieš, že... Nefúkaj mi na ruku, poď preč. Čo? Nič. O, jedočka, ja som našiel jaskyňu už dávnejšie. Ja som už dávno našiel, ale... Lebo to som si tu ja postavil. Bože, tu je obsidian a jak debil, my hľadáme obsidian. To som si tu ešte sám robil. To asi druhej alebo tretej časti, Ježišmaria. Nie, v druhej som to, alebo štvrtej. Nebehaj radšej potom, lebo ťa tam sotím. Tomto sa říká... Profesionálne jazierka, ja viem. Dominika, ja idem... Hupacieho koníka, ale však aj to môže byť. Ačka, ja si idem pre Diamond Pickax. Aj to počkám. On znepaní tam niekam. Do nejakej močky. Dobre, Diamond Pickax. Močka. No. Zadám Iron a... Idem za tebov. Tu je niekde Enderman na blízku. Sa mi zda tam pri vchode hneď. Do tejto našej minerskej neviem čo. Dominika, vieš čo musíme urobiť? Pozor. To je iba pre profesionálov. Musíme urobiť toto. To bolo ultra profesionálne, ty kokos. A teraz musím vykopať obsidian. Asi tak.
Lebo pod tým je lava, aby sa to pekne piek... Ty si to zväčšila. Nedávaj tam nič, nič tam nerob. Tak to nič nedávalo, som išla pozrieť. Zatiaľ nám stačia dva. Iba dva. Dorite, som tam dal ten môj jeden cobblestone staje tu. Trafil som sa. Dobre. Balíme. Balíme, ideme. Nie, ja som povedal, že balíme. Ale tak nie, ja hovorím, že balíme. Ja som ťa počul, že palíme, ale... Áno, palíme. Každý rozumie niečo iné. Ale ešte keď takto poviem, možno som povedal, že palíme. Takže si zoberiem tento jeden diamond. Čakaj, som sa stratila. Aha. Čakaj, tam potrebujem diamanty. Vidím dvojny. Knižku. Dvojny. To nepotrebujem naho... Nie, čakaj, čo, jak sa to crafti? Tam potrebujem náhodou nie 4 one? No počkaj, ja som čo. Počkaj, nie. Počkaj, ešte nie. Tam potrebujem 3. 4 potrebujeme ty obsidiany. Ja som to nejak som si poprehazoval ten recept, že namiesto dvoch diamantov 2, ne, obsidiany. No. Trocha som si to pomýlil ako. No čo, dva obsidiany hore dole. My to vykraftíme bez obsidianu. Keď máme byť niečo spraviť, čo? Aha. Dobre, takže... takto. Ježišmária. Kde si ty? Neviem. Stojím tam. Čumím do ničoho. Jok, kamka je to? Uf, fuck, on sa tu normálne spawnul z vody. Z vody sa tu spawnul pavúk. Vodný pavúk, to je nejaký hybrid. Ale... potom si to pozri, uvidíš to. Vodný pavúk. A tam nejak dance party, keď dáš shift a kopeš, tak on sa tak hýbe tak divne zzadu. Ten, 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 ten. A keď to máš na F5-ke, ako? Čo? Keď kopem? Máš shift a máš to na F5-ke, zozadu. Keď, ja to musím takto dať. F5? Jedenkrát dáš F5, dáš shift a kopeš. Tak divne sa zozadu míri. Aj? Aha. Dobre. To je to verku jak Martin, ty kokso. No je čo, som skúšala. Dobre, to máme nejaký iron a ideme hore. Dobre, ja to nebudem zdržovať. Ja dám timelapse, takže tedy čus. Dobre, takže som späť po timelapse, tam proste po zrýchlení, no a by sme tam potrebovali knižky určite. Nie, jedna knižka, 4 dietok a 2 dietok. Nastal ten veľký okamžik. Oh, fuck, už to mám. Dobre. Takže toto máme na enchant. Necháme sugar, čo? Sugar. Dobre, ideme to juknúť. Aj keď je to málo nevadí, ale neviem, kde si to zasadila. Pri potok. Ale kde? Pri potok. A mi to dosť laguje, keď ono. Úplne laguje jak svina. A
my tu poďme, že strelili skeletoni. Oh fuck, skeleton. Poď, chceš dať kombo? Dám kombo na tebe. Chcem. Aj keď si iba jeden, ale dám si na tebe kombo. Šeri zagíde. A už horíš. Šerize. No čo, už je dopad. Kde si to zasadila? Pri potok. Ale kde? Asi tak. Pod mostom. Pod mostom. Ej, hen tam. Tak to trocha skliť. Skliť no to. O jedno iba. Aby to jedno bolo na spodku. A jedno zasadí. Sorry. Kurník šopa. Nedá sa mi... Prečo tu má toľko šutera? Ja som si to vykladal dole, v doloch ešte. Mám tu toľko šutera, no čo ti poviem na to. Dobre, odrobím papier. Ja si pamätám kostole, ešte ten papier, papier. Papier, papier. Počkej, čo ja robím, ježiš? Ja nemám knižku a robím papier. A chcem robiť bookshelfu, ježišmaria. To bookshelfu ani neurobím, potrebujem 3 knižky. Dominika, poď sem na chvíľku. Idem. Či dočkať. Kde máme záružlie, či zabradlie, či jak sa to volá. No toto choď zahodiť. A choď trocha farmu. Po totok. Jakú farmu? Jakú asi. Koľko máme tých fariem? Počkaj. Na jednej máme... Burinu, Pre tebe všetko burina, ja viem. Ty, ten tam dole nie. Hento. Tak dobre, ja som tady šiel zasadiť šugar. No jo. A nie, znam, že sa budem vracať. Ja sa asi nenapiť mojho pivka. Kosačka. Moje pivko. Pifa, ty si alkoholik, a ja tu zbieram one. Alkoholik, ja sa tedy pijem. Za čo ťa platím? Tuto one je... Ty alkoholik. Tu máme zasadený tento one, jak sa to volá. Wheat? Dobre, to je. Hodíš mi wheat? Počkaj. Ale budem ich trocha rozmnožiť krávy, vyhoď to pred seba, trocha. Čakaj, nejak si mi to laguje. A ty tak to máš. Až ty, to nevadí. Musíme ho trocha rozšíriť ešte, dole. Čakaj, ale je to. Čiže tak to je jedno a tuto k dole, to malo ísť. To ty vieš. Tato, ty vieš! Až tuto jedno. Tutok. Tu. Tady, vole, tady. Šakaj. Kurňa. Šakaj, šakalík. Šakam. Ide šakam celý čas. Šakan jeden, vyšakaný. Toto nie, toto už nie, žmoril. Ty si teda dobrá z toho. Ja to musím, ideme urobiť... Nečkať. Toto takto nebude, to zvedeme takto o jedno menej. Robíme to ako, také, vieš, tie čínske farmy. Hádam, hej. Takže, ako takto, tuto je bude voda. Tuto to všetko pôjde. Takhle. Tak, a tu, tady. Toto musím trocha vykopať. Sprav to ty, ja to neviem. Nechápem, jak to myslíš. Akože ako jen tak, jak máme takto poschodia nižšie a nižšie, tak som to myslel. Počkej. Trocha som sa v tom stratil. Čiže pod tým toto je hneď. Takže tutok. O jedno som sa prepočítal. Tak.
Áno, presne takhle. Už to chápeš? Možno? A teraz daj okolo toho toto vysadíme. Už chápeš, ak som to myslel? Marišku vysadíme. Čš, to sa nehovorí, boha. Pohaňča! trocha poď roztotok, to, kravy, tam máš jeden byt. Mi zostal. Aha, čo mám? Ale ja si myslím, že pre tento náš úžasný super-čúper diel by to mohlo byť asi všetko. Bol troška dlhší, asi 30 minútový, neviem. A tak pokiaľ sa vám tento diel páčil, tak nezabudnite dať like. Napíšte do komentu, čo by sme mali robiť v ďalšom dieli a dajte subscribe, to tedy čus. Čau. Majte sa, bijem, moja farma.